Nad tým, či nechať deti zaočkovať proti chorobám, sa zamyslí len málo kto. Očkovanie berieme ako samozrejmosť, no vakcíny majú aj nežiadúce účinky. Čoraz viac detí po očkovaní ochorie. Bim bam, spadla vločka snehová. Predtým to bolo zdravé dieťa, nič jej nebolo. Bim bam, zobudila medveďa. Prišlo očkovanie v 3 rokoch. Stávaj, medveď, bim bam bom. Zistili sme zrazu, že ona nevidí. Dobre. Bocianik. Bocianik? Ty si ako taký môj bocian. Veroniku zaočkovali v 3 rokoch, tak ako iné deti. Keď sa jej vpichla tá vakcína, tak jej tá nožička strašne zapuchla. 3 dní mi nemohla na ňu vôbec vstúpiť. Lekári tvrdili, že je to normálna reakcia. Po pár týždňoch ale rodičia zistili, že Veronika nevidí tak, ako by mala. Záver očného vyšetrenia ich šokoval. Veronike odumierajú očné nervy. Bolo to hrozné. Prvé 3 mesiace som len preplakala, to stačilo povedať Veronika, ja som už bola v slzách. Nasledovali komplikované vyšetrenia, magnetická rezonancia, odbery krvi, 3 lumbálne punkcie. Zvládli sme to na 3-krát, ako ja ju obdivujem, čo všetko už zvládla. Výsledky náročných testov Veronikinu mamu iba utvrdili v tom, že jej diagnózu spôsobilo očkovanie. Testy preukázali, že nebol tam na základe toho nejakého vírusu nejaký zápal, ale že tam boli ťažké kovy. Už teraz viem, že ťažké kovy sa nachádzali aj v očkovacích vakcínach. Nemalo to byť z čoho iného. Veronika je jeden z mála prípadov, keď lekári pripúšťajú, že jej zdravotné problémy spustilo očkovanie. Máme v zdravotných záznamoch záver tej diagnózy, že postvakcinačne. Veronikina mama verí, že jej dcéra bude jedného dňa opäť vidieť. Zvládnuť nevidiace dieťa nie je jednoduché. Snažím sa, aby dostala adekvátne vzdelanie, aby sa mohla učiť, aby ju spoločnosť prijala medzi seba. Ona je ten, kto ma nabíja energiou, ako ísť ďalej. Veronika ale nie je jediným dieťaťom, ktorého zdravotný stav sa skomplikoval po očkovaní. Aj iní rodičia sú presvedčení, že vakcíny ich deťom uškodili. Narodili sa mi 4 zdravé deti, úplne zdravé deti. Stalo sa to, že prvý syn sa mi narodil úplne zdravý. Ako ho zaočkovali, dostal zápal lymfatických uzlín. A potom narodil sa mi druhý syn. Zaočkovali ho, tam mal 3-krát reakcie. Dostal silný opuch lymfatických uzlín, potom druhýkrát dostal reakciu, začal nám padať, potom nám prestal rozprávať. Gastri? Nie, to je 5. Ešte 1 a plus 3. 3, to je... Tretie dieťa pani Andrea zaočkovať nedala a čuduj sa svete, je zdravé. No 4. dcéra už nie. Ju očkovali a vlastne dostala detskú obrnu. Všade máme karty písané na následok, očkovanie, po očkovaní reakcia. Daniela dostala ako 13-ročná tzv. Tetanovku. Dodnes poriadne nehýbe polovicou tela. Ja som prišla domov a stále ma tá ruka bolela. A už k večeru proste bola celá opuchnutá. Aj sme prikladali na to lát, všetko sme skúšali, tak sme hneď išli za lekárom na druhý deň. A povedali, že to je zápal po očkovaní, že to nič poriadne také nie je. O 2 mesiace bola už situácia vážna. Danielina ruka modrela, trpla a neznesiteľne bolela. Prestala ju poslúchať aj ľavá noha. Keď ju prijímali na to oddelenie, vlastne už uvažovali o tom, či jej tú ruku budú doslova amputovať. Potom som začala uvažovať, čo ja teraz budem robiť. Že som bola trocha, že z toho taká nešťastná. Najhoršia bola asi bezradnosť. To, že si človek uvedomuje v tej chvíli, že sa deje čosi vážne, ale zrazu si neviete pomôcť. Myslím si, že nosíte to dieťa pod srdcom a privedete ho na svet pre život, aby žilo. Aby ho prežívalo plnohodnotne. Radko má cukrovku, rovnako ako jeho rovesníčka Peťka. V oboch prípadoch sú rodičia presvedčení, že ochorenie spustilo očkovanie. Bol očkovaný trojkombináciou klasickou, ktorú poznajú asi všetky mamičky. 3,5 týždňa presne bol vo vysokých horúčkach a nevedeli mu to zastaviť. Som premýšľal, no a potom som si to vlastne uvedomil a
Potom som si na to zvykol. Je to neprebádaná záležitosť, je to len taká silná intuícia matky. Naozaj si myslím, že to bolo tým očkovaním. Od 3 rokov mám cukrovku. Niekedy sa tak cítim, že som iná ako ostatní, ale dá sa na to zvyknúť. Som začal hneď podozrievať očkovaciu látku, ktorá vyvolala časté močenie, pitie veľkého množstva tekutín. V rodine sa toto ochorenie, čiže cukrovka závislá na inzulíne, nevyskytovala. Ja by som si želala, aby som sa mohla vyliečiť.